Oci, Áno? chcem vlastnú izbu, balkón, malú záhradku a miesto pre 2 autá. Tak to chceš potom dom? Nie, tento byt. Pokojné Úzovce sú približne 7 až 10 minút od Sabinova a okolo 15 minút od Prešova mimo dopravnej špičky. Tretie poschodie bez výťahu. Kardio zadarmo. A nad vami nikto. Byt na 60 m štvorcových ponúka otvorenú obývaciu izbu s kuchyňou, 2 samostatné nepriechodné izby a krytý balkón. Vďaka orientácii na 3 svetové strany je príjemne presvetlený počas celého dňa. Táto je moja. Ešte je voľná. Tak sa ponáhľaj. Alebo sa poponáhľajte vy. Rekonštrukcia spred 2 rokov zahŕňala elektroinštaláciu, kuchyňu so spotrebičmi, kúpeľňu, podlahy aj nový kondenzačný kotol. Byt sa predáva zariadený, takže v interiéri nemusíte riešiť ďalšie veľké investície. Vlastné kúrenie drží spotrebu pod kontrolou. Energie tu pre štvorčlennú rodinu vychádzajú iba 130 € mesačne. Aj s kúrením? Áno, aj s kúrením. Pri dome budete mať k dispozícii garáž, prístrežok pre druhé auto, 6-metrovú pivnicu a priestor pred záhradky. Ak hľadáte pokojné bývanie s nízkymi nákladmi a dobrou dostupnosťou do Sabinova alebo Prešova, zavolajte mi a dohodneme si spolu obliadku. Ale rýchlo, lebo ho vezmeme my.